Yes. Chodź do piči. Vpravo je. Do you have any ibuprofen? Dobre, skáč a strieľaj pri tým, kým ma vidíš, ty retard. Držať piču? Ten. Ja? I don't want to lose my art rank. I work for 6200. Ani raz som ťa netrafil, ty kokocký bodnár, premotivovaný, vyjebaný. Prečo máš Discord vôbec? Ako sa k tebe dostala toto? Ja to mám už dlho. Neviem prečo to mám, ale mám to dlho. A už dneska toho lutuješ. Mi to napadlo, že Som 2008? 9. Ty kokot, jak môj PlayStation. Je mi tu tá. vzťah k omamným látkam. Fetuješ alebo tak? Teraz som si rozprával. Vypidar. Jak si teraz povedal, že vypneš to proti, tak som zistil, že ona tu ani so mnou v izbe není. Tak keď tam prdíš a nadávaš, tak sa nedí. Mandrie. Ešte, popravde. Matúš, 10 minút hru alebo 20 minút dozadu som už aj grcal, tak. Nezoberú vojčák, tak aj ja príjem pre teba. Pačo, ty si sa vyjebal na rovinke. Chod si lahnuť. Inak ja mám stále fotky toho auta, jak si ho rozmlátil. Ja tie fotky nikdy A ja mám nevymažem. fotky teba. Ja mám fotky teba. A ja mám tvoje fotky. Ale tak možno pôjdem bývať ku tatkovi, no. Je tá obývačka dobre zvukotesná? Nie, na Nevadí. Did my name expose me? No, it's in your profile. Ah, okay. Yeah, I'm from Sweden. You even put the exact location where you're Nick Kopeck was. What? The city. Coming behind. No, I think I took that picture for my job when I was in. Have you ever heard of Vänern? No. What is that? That's a lake in Sweden. Did you just Google that? Yeah, I did. No, Nechceš ty vyžrať moje niečo? No? Robíš kulačky alebo tak? Počkaj si sa pozrieť na mňa, ako by som ja s tým súhlasil. To nebude pýtať, ty to proste musíš spraviť. Retard. Ty budeš papať semeno. Ja to vyrašujem, budem obeť a vám poviem, že kde kto je. Neviem. Guys, where are you from? Russia? OK. Vzadu, blablabla. Dobre. Nic nespravíš s tou brokovnicou, chápeš? Teraz mám určite. Úplne na rande. Na random, však som strelal som podľa zvu. Ale nemám asi pri sebe telefón, tak to nebude vidieť.
A, už dávo zobrazené. Blok. Co tam rangapuješ? Hej. Ale som sa ti rýchlo vyťahol na to, že to hrám chvíľu. Neříkej, že to je školka, nebo budu brutálně nadržený. Čo?